Tani a Kurian predvedú aerodromy. Upozorňujem, vytrávanie startuje a poprosím Jurgiu nakoľko poradie musíme dodržať a nemáme čas na experimenty. To sa bude vrteť. Sa nachystá pán Mátor. Model štartuje z plochy Martinského letiska a je do vzduchu. Poprosím pána Valúka, nech sa nám príde vyjadriť, či bude lietať, či nie. Model je na zemi a pripisuje sa na aerovlek. Bude ťahať vetrom od odskoku. Aerovlek prevedený pána. Nie je potrebná súčinnosť obidvoch pilotov ulice vetrami jezdícich motorovým modelom vzťahom na 5 vetrom, respektíve 4,20 m majiteľom a pilotom, ktorého je pán Vytásek z Holiča. Po nastúpaní dostatočnej výšky sa vetrem odpúta a pokračuje v samostatnom lete, pričom lečná. Motorová mašina medzi prevádza lety na chrbte a poprosím obidvoch chlapcov, aby pomaličky nasadili na pristátie, nakoľko máme ďalších nedočkavcov, ktorí chcú predviesť, čo dokážu so svojimi modelmi pre martinských divákov. Vetro na zemi, ďakujeme pánovi Páskovi. A motorový model sa dá dúfajme, že let bude prebiehať bez problémov. Obidva žobrné. Čo ty tu tak vydieraš? Kontrolujem to. Sú rádi kontrolné. V zornom poli divákov a účastníkov krásne a tlačený krevet. A ešte jeden krevet. Polný prúdom. Jaguar Laser z vlastnej konštrukcie s rozpetím 1700 mm. Po pravej strane máte vetron, ktorý nám po predvedení akrobácie nasadzuje na pristátie. A poháňame motorom 12,7 Pán Veteliani z prievidzi z modelárskeho klubu vytáčko svojich modelov a schopností. Sami vidíte, toto sa nám začína tam popiať, takže tí všetci, ktorí ešte majú modely letistočné, nemajú. Poprosím všetkých účastníkov pilotov, ktorí je na ploche, i keď dole vetrom, ale šťastne, a to model je
schopný akrobácie a na rozdiel od spalovacích motorov je to veľmi tiché lietanie a hlavne, čo je model není zašpinený čistkou paliva. Model má rozpätie 1700 mm a má ovládané smerovka, výškovka, súdielka a elektronika prostredníctvom regulátora. Trup ako aj krídla sú trup sa pripúšťa pán Boha. Meistens wird bitte langsam landen, ja. Ďakujeme za ukážku a poprosím pána Ďurčoviča. Pán Matej štartuje so svojím akrobatom. Veľmi pekného štartovania a prvého ukážka nám predvádza ukážky svojho akrobatického modelu Leto na prstku. Vyprúti cestou oblohu. A premet sa nám nehlási. Takže ide hore pán Ďurčovič a po ňom nasleduje pán Strnás. Pán Matej je na zemi do Strnás s modelom Dolanca. Model pripraven, modely akrobat Bantam. A pán Ďurčovič nám predvedie ten nakrojenie. Sami počujete, že motor skončil svoje činnosti s hľadom na prehánky, ktoré sa v Martine prehnali našim letiskom, tak motor prestal počúvať dáme. Pánovi Ďurčán Strna teraz musí len intenzívne lietať a trénovať. A môžete sa vžiť na štart, Dolanček sa naozaj. Pripomínam ďalšiemu pilotovi, pán Maďaros Michal so svojím modelom, ktorý bude pilotovať pán Machúranek, sa nachystajú bez deťov. Model pána Strny podpraviť Dolanca nám predvádza letu. A funguje na princípe strekovania nafty alebo nejakého iného média do horúceho výstupu. Tento efekt sa používa hlavne pri akrobatických modeloch preverených, kde lietanie akrobatických zostav podľa muziky, voľný štýl, doplnené efektným vymením. Nastupujú pekne, tam sa doplnené akrobatické podanie pána Strny z Popravy. Pán Maďaros môže pomaly púšťať svoj model na start a poprosím všetkých činovníkov, ktorí nám pomáhajú, aby sa aktívnejšie zapojili do práce.
Belanka v podaní pána Srny nám predviedla lety s dymením, bez dymenia. Poháňaným motorom o obsahu 80 cm kubických. Pán Srna je pilot, ktorý nám pomaličky nasadí na pristáti. Ďalší. Ešte si počkáme na pekné pristátie. A jo. Tak, a Belanka je v poriadku na zemi. Ďakujeme potlesk. Ďakujeme za predvedenie a pokračujeme v programe. Pán Maďaras je majiteľ modelu General Flyers, pilotom, ktorý bude pán Mačura Dušan. A model sa znáša vo vzduchu. A už sa ide. Motor má problémy a musí pristať. Stihol to, dobre? Pán Srdal si Viktor Leopoldová prezident 15, versus práva Kukuta. Máme to zgrupnitie, ak vidíte, že dokážu premeniť na motoru a problémy. Letové sú elektrá stredná a poprosíme ho, sa pomaličky vyčíta na pristácie, na tejto nám nasleduje ďalší pilot, pán Petru s modelom Drop. Vlastne vystupujúci problémisko sa vlastne nepretečávajú, sa predvádza, preto musíme robiť mierne korekcie, lebo piloti niektorí sa ospravedlňujú z letových. Ďakujeme modelu stárne na zemi. Pokračuje pán Petru. Po ňom sa prichystá pán Srna a pán Procházka. Pohľad, jak kus roboty. Minut? No to bolo na minimálke utrhnuté, páni, vidíš? Pán Procházka nasleduje v programe po ukážke pána Srnu a za ním sa prichystá pán Bekeš a Tušel. Ale už toho mám hodne, ja to odradil. Také, Model letí neustále na ceste A. Skúšalo nejaké spoluúčom nám spraví opačný prelet nízkym s preletou na zemi. Krásny. Chceli by sme možno viac. Môže to byť aj vo väčšej výške. Procházka, poprosím, spraví náš start.
chceli trochu, pán Trna nám ukazuje, že svoj model ovláda. A teraz nízky paralelný. Podľa úrovne pilotáže môžeme zhodnotiť, že pán Srnavol je dostatočne dostatočne vedený tréning a lietanie do svojich modelov. Pán Procházka sa nám hlási, čiže nasleduje pán Pekeš na štart so svojím modelom. Poznačené aj menovaný spolužiaľ, toto je bezpečný. Zavinené počasie. Pán Srna nám predvádza akrobáciu F3A a poprosíme ho, aby pomaličky polieta a nachystal sa na pristátie, na tejto čaká ďalší záujemca o let na našom martinskom nebi a to je pán Bekeš. Za ním sa nachystá pán Šúšoš a Barčáčiak. Model je nachystaný na pristátie a letí a už je lepšie. Ďakujeme za ukážku, za peknú akrobáciu stoples. Pán Bekeš môže štartovať svoj model. Model, ktorý nám teraz bude predvedený, je biogarelom tohto modelu je pán Tibor Bekeš z Tatranskej Strby. Model je určený na pohodové 11 kg. Pán Bekeš uviedol do dotazníka, že strávil čas na model je poháňaný motorom s vodou 60 cm kubických, čo je na veľkosť tohto modelu dostatočné. Sami vidíte, že model je schopný letieť veľmi pomaly vďaka veľkej ploche a nízkej hmotnosti celého modelu. Pán Šúšor môže pomaličku chystať svoj model. V prípade, že sa nebudú piloti ozývať, automaticky odsúvame na koniec poradia. Výzda nám predvádza nízky prielet na malej rýchlosti. Charakteristické sú predné podvozky tohto modelu, ktorý je spracovaný podľa predlohy skutočného lietadla. Zdá sa, že nám počasia aspoň chvíľku vydrží, aby sme videli všetky modely, ktoré sa v Martine ocitli na dnešnom leteckom dni. Dalo by sa povedať, že tento model je možné ovládať zo stoličky sediac, taký je to technický model. A pán Bekeš je pilot, ktorý tento model bezpečne ovláda v každom režime jeho letu.
Išol s historickým dvojklasníkom z prvej svetovej vojny. Pán Šepes pomaličky nasadí na pristáciu a pristane so svojou krásnou výukou Martina Lodistu. Počujete krásne zvuky na malé otázky a pristácie veľmi jemné. Ďakujeme pekne. Pán Šusor môže štartovať, nachystá sa pán Barčal so svojím modelom. Do vzduchu nám pôjde dvojplošník a zároveň aj astronát model Sukhoi s rozpetím 2 metrov. Produkcie od 36 cm kubíku. Zároveň máme ruluje na štart do dvojplošník prvej svetovej vojny s rozpetím 1900 mm železokop. Motor obsahom 36 cm kubíku, model na pohodové lietanie s rozpetím 1900 mm a vzletovou váhou 6300 gramov. Zároveň môžete vidieť akrobáciu modelu Sukhoi 301, majiteľ pilot Ivan Barčák s rozpetím 2 metrov. Zároveň vyhlašujem ďalšieho na štart Peter Studený sa nám predstaví s Jablotým. To by sa nedalo pojemať na tvorení. Zároveň dáme ten, ktorý nepotrebuje pracovať do pravidelného. Dvojplošník máme lieta a pilotom Vlastom Suchorom. Chlapci nám predvádzajú šikanský. Čiže to akrobácia a to aj pohodové lietanie s dvojplošníkom Rasta Suchora, ktorý aby penalisti jedné po druhom padali. Že má ho aj prematurizovaný, nie? Aby sa dostali na Zbytočne. ďalší modelár. Pomaly na voľno beh lieta. Zároveň dvojplošník máme spolahlivo na zemi. Za ním nasleduje. Je takisto na zemi a ďalšímu pilotu chytíme. A model je záž na vzduchu. Za ním sa prichystá Peter Studený s modelom Diabloty a Fenom nasleduje Dejka Petar so svojím modelom Hornoplošníka. Model majiteľa pána Magarasa pilotuje kolega z klubu Maciej Robičík. Každý mu to hovorí, a to nie, bo to kabina sa, kabina. Model je
Znovu si ospravedlenie. Ešte prvé tam minulé, tie staré diaky, ktorí vieš. sa nám V klube. neohlásili z Sa poradia, smiali. poprosím ďalší, To už malo ten bing bing. napísali, a to je pán Kurian, Vytáček, Juríček, ktorí nám predvedú aerolečko. Na model už nám čeká na pristátie a pristáne na priestore pred nami. Ďalším v poradí, ktorý pôjde do vzduchu, bude s Petranom pán Čáni, s Liňákom, Žukom prevedený. A pán Vytáček je na zemi, ďakujeme za autách. Ďalší chlapci, ktorí pôjdu v poradí, bude Ďurďan, ktorý je so svojím Pfeifferom. Šuduje pilot ďalšieho modelu, pán Beležan. A model nám s vysnutými chlapcami spada na Martinské letisko. A už je to. Ďakujeme za ukážku pánovi Čánimu, ktorý nemal moc šťastný deň dneska. Pán Andrea Cirkus z Bratislavy. Však on ma napolika, že tu, aby som... Všetko funguje. Z Tušku a s modelom Superstar. Za roztočím 2,20 m nasazujem jednu akrobáciu. Polkranok a loď na chrbce. Prevedenie pilota pána Beležala. Model je schopný zalietať všetky akrobatické prvky. Podobatosný, poháňaný metulovým motorom. A pilotovanie pilotom pánom Beležalom nám robí výkruty. Ktoré samozrejme bez poctivého tréningu nie je možné založiť. Poprosím pána Srna, aby sa pripravil so svojím modelom v prípade, že nie je to možné, vyvolávam ďalšieho pilota. Pán Oravec sa nachystá za ním pán Vrcel so svojím modelom. Model Superstar vidíte na oblohe. To, čo za ním ostáva, nie je prídavné vymenie. Sú to výfukové splodiny z motora, ktorý používa palivo metanol a ricinový olej. Model nám pokračuje v lietaní akrobatickej zostavy podľa voľného uváženia pilota pána Beležala. Na tejto môžeme napríklad, že nemusíme lietať povinné lety, nožový let, zakývanie pre divákov a rozlúčenie sa nasadím napríklad pilota Beležala z respektívnym modelu Superstar 2200 mm. Pán Srna pravdepodobne nastartuje svoj model a ukáže nám ešte jeden štart svojej bilancu na Martinskom nebi. Model Superstar je pripravený pred pristátím a už sa aj tak stalo. Pán Beležal nám predvedol svoj model. Ďakujeme.
trojmetrový model Marcela Pána Srnú vo vzduchu a predvedenie. Paráda. Manorovec zaktivovaný už vedekový priestor a teraz sa pripravuje na pristátie na 3 body. Perfektne, žiadne odskoky. Skladateľom svojho modelu pri minimálnej rýchlosti, minimálnej výške. Ultralahký lietadlo Stranda. Už pomaly sa približujeme na pristátie. Dovolujem si vyzvať pána Matého, aby sa pripravil na štart. Vietor, ktorý nám zosilňuje, určite presvedčí pilotov a ich zručnosť ovládania svojich modelov. Aerovletu sa nachystá pán Mátoš a Krvatov a za ním pán Ďurčovič. Model pána Euravca je nachystaný na uskutočnenie aerovletu, ktorý sa práve začal a toto nebolo moc podarené, lebo sa nám veteran spriečil na dráhe a poprosíme chvíľku strpenie pána Máteho, ktorý má svoj model nachystaný, aby sa vyprázdnila plocha zahrnutím majiteľa modelu, čo sa stane škodu. Prosím vysielať, vypnúť, odovzdať. Akrobatický model pána Máteho nám rozvádza prvky pilotáže. Novaka pána Máteho spravíme krátky program s elektroletom. Pán Máte nám dokreslí obraty na oblohe a prichystá sa pán Ďurčovič.
Jak jste si to červená, tak modrá. Popráš taky žlutý, poprášok. Celé, ne? No a potom. Jedenkrát modrou, jedenkrát červenou. Saša, vem mi do záběru. Tak prosím tě, nezapomeň ty sedadla natočit. Cez dvere lepšie. Přes dverka, no. Točí jak špion, že? Jak špion Pitkin. No, to všecko. Ostrování, dobré? Všecko funguje, Saša, všecko funguje, OK. Zavřeme dvírka. Tak. Okay. To je on, co vychlastal 55 za víkend. Jo. Skoro na mě. Jdemeš to spíš. Pristý je možný. Hlavně, že mu...